tomto videu si ukážeme, ako postaviť fóliovník. V našom prípade si to ukážeme na veľkosti 2x2. V balení sa nachádzajú všetky súčasti fóliovníka, ktoré budeme potrebovať. Pre pohodlnejšiu montáž doporučujeme pripraviť si základné pomôcky ako napríklad skrutkovač či kliešte. Na začiatok si môžeme vytýčiť oblasť montáže a spojíme spodnú konštrukciu fóliovníka. Pokračujeme na jednom z rohov fóliovníka, kde začneme postupne spájať horizontálne a vertikálne diely. V našom prípade máme vertikálnu konštrukciu spájanú v rohoch a v strede fóliovníka. Pri každom fóliovníku je priložený presný návod, ako postupovať. Postupne namontujeme konštrukciu aj diagonálne, čo zabezpečuje pevnosť a stabilitu celej konštrukcie fóliovníka. Vrchná časť konštrukcie fóliovníka sa skladá zo segmentov, v ktorých spájame dva diely. Všetky segmenty vrchnej časti fóliovníka následne spojíme profilom. V balení sa nachádzajú plastové krytky na koncové časti profilov. Skontrolujeme skrutky, ktoré môžeme ručne dotiahnuť napríklad aj račňou. Keď máme celú konštrukciu postavenú a všetky skrutky dotiahnuté poriadne, môžeme navliecť fóliu. Odporúčame nechať fóliu po rozbalení odstáť asi 30 minút, aby nadobudla mäkkú štruktúru a predišlo sa tak jej poškodeniu. Preto je vhodné aplikovať fóliu na konštrukciu za teplého počasia. Fóliovník má dostatočne veľký vstup s dvojitým spoľahlivým zipsom. Z vnútornej strany priviažeme fóliu o konštrukciu. Fólia má výborné vlastnosti voči oderu a opotrebeniu a je vybavená UV filtrom, vďaka ktorému je vaša úroda chránená. Vstup do fóliovníka je možné zrolovať smerom nahor a upevniť jednoduchým zapínaním sponov. Na stranách fóliovníka sa nachádzajú rolovacie okná so suchým zipsom, ktoré zaisťujú dobrú cirkuláciu vzduchu a zároveň zabraňujú vniknutiu hmyzu, vtákom alebo iným škodcom. Fóliovníky ponúkajú zo spodu predĺženú ochrannú fóliu, ktorú radi uvítate práve pri ukotvení fóliovníka. Predĺženú fóliu na spodnej časti je možné zakopať alebo zasypať zeminou, čo pomôže aj proti škodcom. Fóliovník máme úspešne postavený a môžeme sa pustiť do pestovania.